slovenský jazyk, prečo, pýtate sa, alebo proč? Pretože tento projekt je československý, organizujeme ho v 15 mestách Československej spoločnej republiky, ale dvoch štátov, Česka a Slovenska. První jídelní židlička. Jídelní židlička, alebo jedálenská stolička. Ano. Houpací koník. Húpací koník, klasika. Alebo tretia vec. Židlička se stolečkem. Vopička se stolečkem. Ne, židlička se stolečkem. Môžete si do toho sadnúť, ako to vyzerá? Puste to vy. Veľmi rád. Máme tu nejaké dieťa, môžete nám požičať vaše dieťa? Narvite ho tam. Pozrite sa, dieťa do toho posadíte. Dieťa si tam s radosťou sadá a môže si kresliť. Nevypadne, nič sa mu nestane, smeje sa, je to prírodný materiál. Prosím, vyberte toho človíčka. Teraz napríklad, dieťa vám nechce sedieť pri stole, hej? Robí problémy, nechce jesť, problém máte vyriešený, narvíte tam to deťátko. Hezky spolupracujete, maminka, lebo vás tam narvú ja. Pozrite, nakreslilo si niečo a môže sa houpať. Výborná vec, len za 70 €. A pozrite, deťatko sa houpá. Keď má zuby, tak si ich môže aj vybiť vpredu. A je to výborné. Koník.cz. Teraz. Závod batulant.cz začína už o malú chvíľu. Deti, dolu. 3, 2, 1, štart. Olympia Teplice ďakuje partnerom závodu Batulant. DM Drogerie, Kompot, prodejna hraček, Fotostar, Teplický denník, Naše Teplice, Orka plávanie, Miminek, Nestlé, Klember a Koník.cz. No a zatiaľ s najlepším časom za rok 2012 v Českej republike s časom 9:78 horúcim kandidátom na týždennú dovolenku vo Vysokých Tatrách v apartmáne s celou rodinou a Mercedesom Benz autíčko na batérii je Matej Prosman, 9 vteržín, 78 stotín vteržiny. Blahoželáme, maminko. Váš potlesk je vítán. A ja chci poďakovať Centru Olympia Teplice za všechno, co udělali pro maminky a táty z Teplic. Závod batulant.cz. Fotky nájdete na Fotostar, na Masarykové 11, alebo na stránke Facebooku Olympia Teplice, alebo na olympiateplice.cz. Prípadne fotky nájdete aj v časopise Naše Teplice a Teplický denník. A ideme si udělat spoločnou fotku, poďte.